Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného priestoru prírody. A dnes sa s vami chcem podeliť o zábery z fotopasy snáď najväčšieho medveďa na okolí, ktorý sa prišiel nakrmiť na jeleňom teliatku, najpravdepodobnejšie ulovenom vlkmi. A ja som ho objavil po prvej noci medvedej hostiny. Okolo úlovku som umiestnil 3 fotopase, z ktorých jedna žiaľ robila len sekundové videá. So zveličením by sme mohli dať videu pod titul V žiare reflektorov, keďže sa javí, že medveď je poriadne nasvietený dvomi súčasne snímajúcimi fotopascami, no v skutočnosti maco vnímal len matne dočervená sfarbené svetlo diód fotopasci. Odhadujem, že medveďová váha sa pohybuje už teraz niečo cez 200 kg a na jeseň by mohol mať niečo medzi 250 až 300 kg. A mám pocit, že tohto medveďa som už stretol a nájdete ho vo videu Medveď, krásny samec daždi, a sami môžete posúdiť, či sa jedná o rovnakého medveďa. Verím, kamaráti, že zábery vás potešia. Prajem vám krásne dni, poriadne sa rozbiehajúce jary, mnoho zdravia a nech sa vám darí.